Ak ste sa niekedy pýtali, či je trakčná terapia penisu skutočnou medicínou alebo len ďalším prehnane propagovaným sľubom, klinické dôkazy poskytujú prekvapivo jasnú odpoveď. Ide o jeden z mála nechirurgických prístupov v oblasti mužského sexuálneho zdravia, ktorý bol skúmaný vo viac ako 15 recenzovaných štúdiách zahŕňajúcich vyše 1000 pacientov a zistenia neustále smerujú k rovnakému záveru. Trakčná terapia penisu môže viesť k merateľnému zväčšeniu dĺžky, ak sa používa správne a dôsledne. Čo teda v tomto kontexte znamená, že to funguje? Z klinického hľadiska to znamená zdokumentovanú štruktúrálnu zmenu, nie dočasný účinok a nie zbožné želanie. Podľa štúdií penilná trakcia predĺžila penis o 1,3 až 2,3 cm, teda pol až 1 palec, pri dennom používaní počas 3 až 6 mesiacov. Najvýstižnejšie zhrnutie týchto dôkazov prišlo v roku 2023, keď Almsud, Safar a Al-Shahrani publikovali systematický prehľad a meta-analýzu v časopise Translational Andrology and Urology. Na základe 12 združených štúdií vypočítali vážený priemerný nárast dĺžky o 1,9 cm. Je to dôležité, pretože metaanalýzy stoja na vrchole hierarchie dôkazov a nejde len o súhrnné údaje. Jednotlivé klinické štúdie hovoria to isté. Sororosars, por inferiors, por ser v štúdii Tusima a Colibers 2021 muži v trakčnej skupine narástli o 1,7 cm, oproti 0,7 cm v kontrolnej. Tento rozdiel bol štatisticky významný, čo je presne to, čo chcete vidieť, keď si kladete otázku, či zariadenie skutočne funguje, alebo či by výsledok mohol byť len náhodnou odchýlkou. Ešte povzbudivejšie je, že 87% účastníkov uviedlo, že by terapiu zopakovali, a 93% uviedlo, že by ju odporučili. Predchádzajúce štúdie potvrdzujú rovnaký trend. Gontero a jeho kolegovia zaznamenali priemerný nárast o 1,3 cm. Nico Bach s kolegami namerali 1,7 cm v nárast v ochabnutom aj natiahnutom stave. Výskum Peyronieho choroby Leviného tímu potvrdil, že trakčná terapia znižuje zakrivenie a zachováva dĺžku. Širšia meta-analýza z roku 2023 ukázala 27% zlepšenie zakrivenia a 82% mieru dodržiavania liečby. To naznačuje, že väčšina mužov pri nej zotrvala dostatočne dlho na dosiahnutie výsledkov. Terapia penilnou trakciou však nie je zázrak. Výsledky vo veľkej miere závisia od protokolu a dodržiavania pokynov. Väčšina dôkazov vychádza z každodenného nosenia približne 4 až 6 hodín denne počas 3 až 6 mesiacov. To si vyžaduje skutočné odhodlanie. Ak niekto používa zariadenie nekonzistentne, skráti čas nosenia na polovicu alebo s tým po niekoľkých týždňoch prestane, klinické dôkazy nepotvrdzujú, že možno očakávať rovnaké výsledky. Pripomína to skôr fyzikálnu terapiu než rýchle riešenie. Dôslednosť je samotnou liečbou. Biologickým dôvodom, prečo trakcia funguje, je mechanotransdukcia, čiže bunková reakcia na mechanický podnet. Keď na tkanivo dlhodobo pôsobí kalibrované napätie, bunky reagujú prestavbou a vyvolaním štrukturálnych zmien. Jednoducho povedané, telo sa prispôsobuje dlhodobému mechanickému zaťaženiu. Preto vedci opisujú tieto prírastky ako predĺženie tkaniva a nie ako dočasný opuch. To je aj dôvod, prečo sa trakčná terapia zásadne líši od pump, piluliek alebo manuálnych cvičení. Pumpami možno dosiahnuť krátkodobé prekrvenie, no tento účinok pominie. Výživové doplnky v randomizovaných štúdiách nepreukázali trvalé zväčšenie dĺžky. Trakčná terapia je metóda, ktorá je podložená klinickými dôkazmi. Na bezpečnosti tiež záleží, najmä v kategórii plnej prehnaných tvrdení. V publikovanej literatúre neboli hlásené žiadne závažné nežiaduce účinky. Mierne a dočasné vedľajšie účinky, ako napríklad menšie nepohodlie alebo podráždenie pokožky, sa vyskytujú približne u 11,2 až 14,4% účastníkov. To neznamená nulové riziko, ale naznačuje to priaznivý bezpečnostný profil, ak sa medicínsky navrhnuté pomôcky používajú správne, a to nás privádza ku kvalite zariadení. Size Genetics je súčasťou pôvodnej línie Dynamedics z Dánska, spoločnosti, ktorá stojí za kategóriou modernej trakcie od roku 1994. Spoločnosť Dynamedic bola založená v roku 1988 a Dr. Jörn Egesiana, plastický chirurg a spoluvynálezca, pomohol vytvoriť trakčný mechanizmus, ktorý definoval túto kategóriu. Zariadenia tohto radu sú zdravotnícke pomôcky registrované úradom FDA a tento regulačný rozdiel je dôležitý, pretože správna trakčná terapia závisí od kalibrovanej, kontrolovanej sily a nie od improvizovaného naťahovania. Tu je teda penilná trakčná terapia naozaj. Really work.
Na základe súčasných klinických dôkazov, áno, pokiaľ ide o zväčšenie dĺžky a v niektorých prípadoch aj zlepšenie zakrivenia, za predpokladu, že je zariadenie legitímne a dodržiava sa protokol. Realistické očakávanie neznamená zmenu cez noc. Ide o merateľný pokrok podložený štúdiami počas mesiacov disciplinovaného používania. Ak zvažujete svoje možnosti, toto je hlavný poznatok, ktorého by ste sa mali držať. Neverte reklame, dajte na dôkazy a zvoľte medicínsky overenú trakčnú pomôcku s klinickým krytím.